Vaša tetuška, darujte mi maľované vajíčka. Ak nedáte červené, dajte aspoň biele. Slipočka mám zjesí nové. Na peci v prútiku, na zelenom prútiku. Prútik sa zohne, vajíčko spadne. Ak mi nedáte na stôl, nevydáte. Bude vám na peci sedieť a škaredo hľadiť. Šiby ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, kázal gazda aj gazdina, aby zdala 3 vajíčka. Jedno biele, druhé čierne a to tretie zafarbené. To je moje potešenie. Plietol som pomlásku, jej krajšie je z obrázku. Všetky dievky, ktoré poznám, navštívim a vyobšívam. Než mi dajú vajíčko, vyplatím ich maličko. Maluje dievčička farebné vajíčka, aby smela čím obraliť Janička. Janička či dušená, pokúpu ťa zaradi. Rumeň sadne na líčko, keď im podáš vajíčko. Ja som malý koledníček, tetuška. Prišiel som si po čerstvé vajíčka. Vajíčko je červené a koláčik biely. Ako je vám, pani drahá, koledníček milý? Už sa blíži veľkonočný pondelok. Už sa vajce obliekajú do farebných košielok. Ej, krúte sa kolovráty, ej, krúte sa praslice. Už sa vajce obliekajú, aby z nich boli krásne. Pani mama Zlatučka, darujte nám vajíčka. Ak nedáte vajíčka, utečie vám sliepočka. Do horného rybníčka a z rybníčka do kaluže. Odtiaľ jej nik nepomôže. Radu ďalších píšovníkov a ja podľa dobrých zvykov. Pripojiť chcem, keď mi vyššie, aspoň svoje skromné výše. Pekné sviatky, dobrú zhodu, že nám čerstvú sviežu vodu. Mužom tiež nech sladko je, nech si výjdu na svoj. Toto vajce maľované, to je z lásky darované. Od koho? Od toho, čo koho do toho. To vajíčko dám, koho rada mám. To vajíčko maľované, hviezdičkami cifrované. Tomu ja darujem, koho veľmi ľúbim. Šiby ryby, masné ryby, jedno šiby je zdravie a druhé je zase krásne. Tretie šiby je šťastie a to štvrté volá sa. Daj dobrého koláča. Už sa blížie sviet biely, tešia sa veľký iman. Dievky zas len báť sa budú, svoje šaty sušiť budú. Takáto je Veľká noc, takú má ona magickú. Ty ryby, masné ryby, dávaj vajce, vykrútuj. Ak mi nedáš dve vajíčka, daj mi aspoň na choličko. Ešte k tomu groš, aby bolo dosť. Nebosná líčko, mi tvár sa tak hrdo. Dobrecká vajíčko, najradšej na to. Môže byť červené, žluté či modré. Len si ty poriadnu halúzku održ. Ak má byť Veľká noc, naozaj štedrá. Namiesto strýkačiek musia byť vedrá. Veľkonočná vodička, maľované vajíčka. K tomu ešte zdravičko, daj sa obrieť diečičkom.